Pri príležitosti mesiaca úcty k starším pripravilo mesto Holíč 18. októbra slávnostné podujatie. Pozvanie do kultúrno-osvetového centra prijalo takmer 200 seniorov, dožívajúcich sa v tomto roku polookrúhleho či okrúhleho jubilea od 65 do 90 a viac rokov. Prichádzajúcich oslávencov vítali s malým darčekom organizátori z oddelenia školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva. Ďalší symbolický darček v podobe ľudových pesničiek v rámci kultúrneho programu odovzdali prítomným z Pievule ze Skalice. Po skončení oficiálnej časti prišli zahrať a zaspievať na ľudovú nótu mladí folkloristi z Kútov. Úvodné slová moderátora programu Františka Janečka vystriedal príhovor primátora, ktorý zaželal seniorským oslávencom najmä potešenie z každodenného života, pevné zdravie a veľa radosti a životnej energie. Blahoprianie a symbolickú kyticu vďaky primátor potom odovzdal dvojici jubilantov, Gizele Bokšovej a Jaroslavovi Vlašičovi, slaviacim v tomto roku okrúhle 90. Po ich zápise do kroniky mesta pozdvihol čašu vína k spoločnému prípitku. Pohárom vína si primátor priťukol na zdravie aj s ďalšími prítomnými seniormi. Ako nám sami povedali, viacerí prežívajú dni na zaslúženom odpočinku aktívne, venujú sa svojim záľubám a radosť im robí aj najbližšia rodina. Snažím sa byť aktívny, zdravie mi za to slúži, baraj momentálne sa nachádzam v kúpeloch, ale uvoľnil som sa, aby sa zúčastnil tohto pekného podujatia a som rád, že sa tu stretávam jednak so svojimi súkmeňovcami v ročníku, jednak aj so staršími ešte ľuďmi a teší ma, že sú v dobrej kondícii. Najväčšiu radosť mám z detí a z vnúčat a mám pravnúča, má to roka niečo, tak veľkú radosť. No. A máte, povedzme, záhradku alebo niečo iné, čomu sa tiež venujete? No, pri odchode do odpočinku od tej doby mám už 43 roku záhradku od záhradkárskeho spolku a tak pracujú a bavím sa tam. Čo vám robí najväčšiu radosť na dôchodku? Čemu sa najviac venujete? Máte čas na nejaké koničky? Vnúčatám, prvorade vnúčatám, hríby, hríbar. Hlavne hríby, no. To je taková záhrada. Záhrada, to je moje hobby. Nepoznám nič lepšie, ako je dôchodkový vek. Ale pokiaľ je človek zdravý a stojí horným koncom hore, takže máme turistike sa venujeme, aj vysokohorskej turistike, záhrade a veľa aktivít máme ešte. Ja si teda zvykám na ten status dôchodkyne, lebo od septembra som doma. Ale samozrejme, že tak ako som celý život pracovala s deťmi, tak mi to aj ostalo. Venujem sa vnúčatám. No a na tie koničky si nájdem čas. Myslím si, že nie som ešte tak stará, aby som si koničky dala bokom. Musím si to zorganizovať tak, aby som mala na to čas. Čo sú na dôchode, nemám na ne čas. Nestihám. Koničku, no, zahrádka. Sem tam sa idú na kole projet. Užívam si dôchod, no, v pohode. Mám vnúčku, je prváčka, mám z ňu radosť, ľúbim ju. A tak víte, keď sa dá, tak sem tam občas pomôžu. Ja veľce zaujímavé. Co mňa baví, robím, to sú spievy. Spívam ve Valši, spívam v kosteli. A ešte robím ve školi, v bufete, tak sa teší s deckama. Nekedy aj hnevám, ale tak normálne. Záľub je dosť, máte času aj na nejaký blízky, na svoju rodinu? No tak na svoju rodinu občas tam zajdu, však oni sa nestratia bez mňa, oni už sú takové decka odrostlé, už budú mať vnúka, bude maturovať, jeden do tretí trídy chodí. Hoci seniorom patrí každoročne október, našu úctu a pozornosť si zaslúžia nielen počas tohto mesiaca. Skúsme im svoju láskavosť a toleranciu prejavovať po celý rok.